Doktorka Zuzana Maxová je v seriáli Nemocnica taká chladnejšia, ako aj spomínate. Aj keď niečo povie, tak priamo na to nemyslí zlom. Aká je Zuzka Kanoc v porovnaní so Zuzkou Maxovou doktorkou? V čom ste možno podobná, v čom sa tak líšite? Lebo máme už niekoľko častí napozeraných, tak čo je taký že zásadný rozdiel a čo máte spoločné? Um, tak ja si tak Uh, viac premyslím to, že či, či tú pravdu alebo to, čo si myslím ja, že či je to nutné povedať. Um, lebo som toho názoru, že nie vždy je to nutné a že tá moja um, predstava alebo ten môj názor naozaj niekedy nie je vôbec uh, dôležitý. Takže, um, ale Zase ona vykonáva prácu, ako vykonáva a tam na tom mieste, kde sa riešia tie veci a aj pracovné, tak je určite lepšie, keď človek ide na rovinu, jedna s ľuďmi. Takže aj čo sa týka tých pacientov, že veľakrát aj tam, síce povedala na rovinu a pozerali po nej kolegovia, že ako takto bezcitne, ale že tí, tí pacienti to spätne ako zobrali, že nakoniec to bolo fajn, že to tak povedala, že vlastne si uvedomili možno o mnoho dôležitejšie veci cez túto pravdu, ako keby im niekto klamal a, a možno by tú pravdu ani nezistili, alebo, alebo nevideli by tak jasne, že že, že ktorým smerom ísť alebo ako sa k tomu postaviť. Takže, no ale ku mne, hej, uh. <laughs> späť k mojej postave, či teda ku mne, mojej osobe, tak um, áno, ja som citlivejšia. A práve tomu ma uh, si tá Zuzka učí, uh, že, že nebrať si veci až tak osobne. Že som veľmi vďačná za túto postavu, lebo veľakrát uh, ja... Um, Dávam city aj tam, kde nie je veľmi nutné. A, a proste, ona mi tak ukázala nejaké tie veci, ktoré, ktoré možno mi dali niečo do života. A asi beriem od nej. A čo máme spoločné... Aj neviem. To, že nechceme ubližiť nikomu, ako ani ja nerada ubližujem, takže, takže to, to je asi tak. A preto si aj veľakrát rozmyslím, že čo poviem, lebo niekedy nemusí to akože vypáliť dobre.